akože som si pripravila fotoaparát na fotenie a idem cvakať, čo to dá. Eka Balašková z Komárna je takmer nevidiaca. Narodila sa s vrodenou chybou očných nervov. Vidí len zahmlene, a to maximálne do 10 cm. S fotografovaním začala pred 2 rokmi. Idem po ulici a mám nejaký zaujímavý pocit, že tu je niečo, čo by som mohla zaujímavo odfotiť. Vyslovene emócie. Veľakrát sa mi stane také, že zachytím psa, ako sa na mňa pozerá. Niekedy stlačí spúšť aj 300 krát a potom s pomocou rodiny vyberie tie najlepšie zábery. V súťaži Cesta svetla, ktorú organizuje Únia nevidiacich a môžu sa do nej zapojiť vidiaci aj nevidiaci fotografi, ocenili Ekinu tvorbu aj profesionáli. Najlepšie dokázala zachytiť pohľad zrakovo postihnutého človeka. Táto fotka vznikla na ranči, je hrozná, hej? Lebo z môjho pohľadu je rozmazaná, nekvalitná, nepekná. A keď som si uvedomila, že dokeľu, veď áno, takto mnohí z nás vidíme. Tá fotka má výpovednú hodnotu, lebo keď sa na to pozrie vidiaci človek, tak si uvedomí do šľaka, ako dobre ja vidím. Prekvapilo ma to v tom momente, keď som zistil, že takto vidia nevidiaci. Lebo veľakrát vidiaci nevidia nič. Fotky tých nevidiacich alebo slabozrakých ďaleko viac emócií v sebe skrývajú. Vidiaci to zvyčajne odfláknú spôsobom stlačím spúšť a zvyšok za mňa spraví technika. Na výstavu v Komárne vybrali profesionáli desiatky záberov od 22 fotografov. 9 z nich fotili so zrakovým handicapom. Aj oni dokážu spraviť fotografiu, ktorá dokáže aj vidiaceho človeka osloviť alebo možno aj chytiť za srdce. Fotografie, ktoré zachytávajú pohľad na svet nevidiaceho človeka, budú v Komárne vystavené do 8. apríla. Z najlepších záberov vytvoria fotokalendár na budúci rok. Leona Kočkovičová-Fučíková, RTVS.